keď je šanca, tak aj zaspievame. Čo si nám to vyparatil, dedo Mráz, medzi nás si toho roku neprišiel. Písali sme na Čukotku 1000 ráz, našu Jolku zďaleka si obišiel. Veď sme stále ako dobré deti pomáhali ujkom starenkám. Vláčili sme im uhlie, drevo aj smeti. Prečo si len nezavítal k nám? Či ti jazda soby zdochli po ceste, alebo sa zlaté sane zlámali. Nám sa teraz smejú ľudia po meste, na čo sme vraj dobré skutky stvárali. Sedíme tu, máme prázdne dlane, radujú sa všetci okrem nás. Nadávame svorne na zlaté sane, aj na teba, hnusný detko Mráz. Ale to ešte není, rozumieš, ono tak, ale už by sme to mohli ustrihnúť.